všetko, čo ste kedy chceli vedieť o e-learningu na jednom mieste. Rady, skúsenosti, rozhovory a novinky zo sveta firemného digitálneho vzdelávania vám s podporou e-learn media prinášajú Helenka a Matúš v podcaste E-learning žije. Vítajte, milí poslucháči, pri ďalšej epizóde, do ktorej sme si pozvali hostia, alebo možno dalo by sa povedať aj hosti, uvidíme, či budeme mať len jedného v skutočnosti. A našim hosťom je Patrik Serbin, spoluzakladateľ Scéna AI a podľa LinkedInového profilu aj Human AI Evangelist. Tak vítaj, Patrik, u nás. Ahojte, ďakujem za pozvanie a teším sa na rozhovor. A možno... Hej, a možno nám skús na začiatku teda povedať, že čo to znamená ten Human AI Evangelist a teda čo robíte v Scéna AI? OK. Human AI Evangelist znamená, že dávame dôraz na to, aby sa využitie AI spájalo vždy s tým ľudským princípom a ľudskou kontrolou, pretože je to samozrejme dôležité aj z hľadiska všetkých tých vecí, ktoré teraz idú, ako sú deepfakey a všetky tieto záležitosti, čiže musíme dávať pozor na to, ako sa AI využíva a samozrejme využívať ju preto, aby ľuďom pomáhala. Čiže to je to human AI spojenie, aby nám to dávalo nejakú hodnotu, pomáhalo nám to zlepšovať nejakú kvalitu života a efektivňovať prácu. Takže... A to som si všimla, že je to tak, že human AI, nie je to, že AI human, takže možno asi tam je ten. Zatiaľ sme na prvom mieste. Dúfam, že sa to veľmi rýchlo nesvične, ale samozrejme, že to obdobie môže dojsť. Podľa toho, ktorým pánom budeme slúžiť. Áno, AGI, tak sa to možno vtedy zmení. A ja som teda tak naznačila, že možno tu nebude len jeden hosť, a to kvôli tomu, že ty vlastne máš svoje digitálne dvojča, i keď nie je prítomné na tomto rozhovore, asi zatiaľ som ho nevidela, ale možno sa objaví niekde. Aspoň dúfame teda, že sa rozprávame s tebou priamo. Áno, okay. som to ja, ale môžem zapojiť akože občas do rozhovoru aj AI avatara. No len otázka je, lebo to digitálne dvojča by povedalo to isté. Áno, som to ja. Áno, dokonca tak, môjim hlasom. No, presne. A dokonca aj s tvojou tvárou. Áno, tak teraz akurát neviem, menej žmúrkalo, to ešte nie je úplne vyladené. Čiže asi tam by ste to rozpoznali, že to žmúrkanie ešte nie je úplne vyladené. Aha, takže tip pre poslucháčov, keď sa, to malo žmúrka, je to pravdepodobne digitálne dvojča. Áno, áno. No a teda, keď sme sa teda dostali k tým digitálnym dvojčatám, tak teda vlastne Scéna je aj ty, ale teda tvoji kolegovia, že vyrábate tieto digitálne dvojčatá, alebo teda ešte niečomu inému sa venujete okrem tohto? Hej, hej. No Scéna AI je vlastne platforma pre tvorbu interaktívnych AI videí. Čiže to tí AI avatary, alebo digitálne dvojčatá sú len jednou časťou. A tá taká hlavná a nosná časť, že vlastne v našej platforme, ktorá je vlastne no-code platforma, čiže si ju viete obsluhovať bez akýchkoľvek nejakých skúseností s editáciou alebo s programovaním, si viete vlastne vytvárať interaktívne videá a na to používať aj AI avatarov. Čiže tá celá myšlienka vznikla ešte pred hypom ChatGPT, aj celý projekt Scéna AI bol vlastne inšpirovaný Netflixom, kedy vlastne bol taký hype Black Mirror, Bandersnatch alebo Bear Grylls, kedy si vlastne užívateľa na Netflix série mohli interaktívne vstupovať do dia a ovládať ho, čo následne uvidia. Čiže my sme našu platformu vlastne setupli, aby ste si mohli vytvárať interaktívne videá. Až následne po dopite od klientov, ktorí vlastne mali problém s produkciou videí, hej, lebo je to časovo náročné, finančne náročné, tak sme vlastne veľmi dobre využilo sa to, že došla tá generative AI, tak sme vlastne zapojili AI avatarov, kde si vlastne viete veľmi jednoducho vytvoriť video len z textu. To znamená, že tá platforma bola primárne, že na hociaké interaktívne videá. Áno, v zásade na existujúci video obsah, ktorý ste si mohli vytvoriť ako keby storytelling, video storytelling, a kedy sa vlastne užívateľ cez interaktívne tzv. Hotspoty alebo batony a mohol rozhodovať, čo následne uvidí. Čiže ste mohli robiť taký video storytelling, ktorý v zásade je možné využiť aj pre L&D. Hej, čo sa teraz ukázalo, že to je najväčší use case. A takže to nebolo váš pôvodný zámer? Nie, práve že úplne pôvodne. My sme aj dokonca Scénu AI promovali hlavne pre ako keby marketingové účely, lebo sme si mysleli, že toto je tá cesta. Mm-hmm. Ale bola to slepá cesta, takže a L&D si nás našlo samo. Hej, že v zásade sa nám začali ozývať ľudia z L&D departmentov alebo
z LMS platformiem, ktorí chceli či už integráciu, alebo chceli sa pozrieť na to možné využitie. Čiže vôbec to nebolo našim cieľom to robiť ako platformu pre L&D. A je to zaujímavé, že ten trh si nás našiel sám. My sme to robili skôr s marketingovým účelom. Tak to je zaujímavé, pretože my ťa práve poznáme z takých tých vzdelávacích konferencií alebo takých Learn and Tech konferencií. A teda ja som mal za to, že to je nástroj primárne vzdelávací, ale tak toto je veľmi interesantné zistenie. Ja nie som ani odborníkom L&D, hej, čiže stávam sa s ním teraz samoštúdiom, takže, lebo potrebujeme samozrejme sa vzdelať v tom, čo klienti sú a teda máme veľmi veľa feedbackov od nich pri využívaní našej platformy, takže aj od toho sa učím. Z toho si nič nerob. Mnohí z nás sú vzdelávači viac menej náhodou. Dokonca o tom je aj knižka Accidental Instructional Designer. Neviem, teraz si nespomeniem autora, alebo autorku myslím. Ale niečo, neviem. Neviem, no, dobre. Nájdeme, nalinkujeme. A takisto sme sa už v jednej epizóde sme sa rozprávali o vetvených scenároch a tam sme práve spomínali, lebo už takéto nejaké príklady existovali, takýchto interaktívnych videí, že vlastne ako keby, že choose your own adventure, že si človek vyberie, že kadiaľ ide. A vlastne je to dobrá vec na to, že vyskúšať si, čo by človek urobil a vidieť teda tie dôsledky. Tak to sme nevedeli napríklad, že takto tá scéna je vlastne aj takáto platforma, vidíš, že sa dozvieme. Teda nejak si ťa spájame hlavne teda s tými digitálnymi avatármi. A to teda funguje ako keby aj v nejakej synergii, že tie avatary sa využívajú aj, že využívajú ľudia tých avatarov na práve takéto interaktívne videá, alebo to sú dve odlišné veci? Je to spojené a veľmi úzko, lebo práve to, čo som spomenul, že je tam ten problém s tou produkciou tých videí na strane klientov väčšinou, hej, že je to time consuming, je to finančne náročné. Proste pre natočenie videa potrebujete zabezpečiť samozrejme kameru, mikrofón herca alebo teda nejakého zamestnanca, ktorý nemusí mať dobrý deň. Musíš urobiť niekoľko tzv. Take-ov alebo teda nahrávok, editovať to. Hej. Čiže tieto všetky ako keby problémy rieši to, že vlastne u nás si to video viete vytvoriť tak, že napíšete text, vyberete si avatara, vyberete si hlas, prípadne svoj vlastný, stlačíte batón a za 2-3 minúty máte video. Ak je tam nejaká chyba, prepíšete text. Ak to treba lokalizovať do viacerých jazykov, dáte to lokalizovať jedným tlačítkom. Čiže my rieši to tento problém, kedy vlastne či už L&D alebo Sales Department alebo akékoľvek iné potrebovali vytvoriť videokontent a ten obsah, povedzme, často meniť, tak toto je vlastne brutálne ušetriť čas a peniaze. Takže sa to veľmi často spája práve pri tvorbe interaktívnych scenárov, interaktívnych videí, tie AI avatary. A ľudia viac využívajú akoby skôr takých akože nejakých všeobecných avatarov alebo skôr tie svoje digitálne dvojčatá? Hej, na internú komunikáciu väčšinou využívajú digitálne dvojčatá, čiže custom avatarov, ktoré vyrábame pre nich. A pre customer support a nejaké sales prezentácie tých zabudovaných, ktorých máme vlastne v platforme, máme ich viac ako 230 avatarov, z ktorých si môžete vybrať, takže naozaj je to akože veľká diverzifikácia, hej, čo sa týka ľudí. Sú to, iba by som povedal teda, že sú to všetko reálni ľudia, reálni herci, hej, natočení, takže nie sú to nejaké 3D modely alebo characters niekde v Unreal Engine vymodelované, všetko sú to reálni ľudia. Takže a tam to potom ako funguje, že keď ten herec sa teda nechá vyrobiť takéhoto digitálneho avatara, sú tam nejaké pravidlá, hej, že na čo ho nemôžu použiť alebo tak? Áno, áno. Hej, samozrejme, máme tam podpísanú aj v rámci ako keby licencie. Je tam aj taká ochrana, my máme aj moderation policy, to znamená, že ak keď si niekto dá vygenerovať video, tak tam máme robotov, ktorí sledujú ten obsah, aby tam nedošlo k nejakému zneužitiu alebo impersonifikácii. Ale nemôže sa to používať na títo, čo máme zabudované v platforme, sa nemôžu používať na komerčné účely, to znamená, že do reklamy napríklad. Takže to je tam zakázané. Pokiaľ máte vlastné avatara, tak tam nám dávate súhlas, aj taký consent, že je to váš vlastný avatar a tým pádom máte ako keby väčšie možnosti toho použitia. Ale napríklad na komerčné účely je tam táto výnimka, že sa tí pre-built avatars nemôžu použiť. A ako dlho asi, alebo koľko, ja neviem, koľko informácií potrebuješ na to, aby si vytvoril niekomu fakt takého, akoby skoro na nerozoznanie toho digitálneho avatara jeho vlastné? No, my potrebujeme vlastne nahrávku v profesionálnom štúdiu na zelenom pozadí,
potrebujeme vlastne 4 dvojminútové ako keby nahrávky samostatne. Sú také technické špecifikácie alebo nuancy, ktoré musia sa dodržať pri tom nahrávaní, ako je napríklad za každou vetou sa musí robiť pauza so zatvorenými perami. A čo sa týka hand gesture, alebo teda gestikulácie s rukami, tak na to sa musí tiež dávať pozor. Je to kvôli tomu, aby sme pri trénovaní toho modelu vedeli čo najlepšie urobiť lip sync, to znamená, že synchronizáciu pier s tým obsahom, synchronizáciu gest ruk, takže samozrejme potom svetlo a všetky ostatné technické veci, ale toto sú asi také najdôležitejšie, čiže je to zhruba hodina nahrávania v štúdiu so zeleným pozadím. A my potom vlastne na základe týchto 4 nahrávok dvojminútových trénujeme model. Trvá to 7 až 10 pracovných dní, lebo je tam niekoľko tisíc iterácií, hej, čiže nie je to hneď. A zhruba po tých 7 až 10 dňoch je ten custom AI avatar alebo digitálne dvojče pripravené na to, aby fungovalo tak, že napíšete text a on to povie vašim vlastným hlasom. Vytvorí sa video s vašim vlastným hlasom. Tak to je celkom, akože že to chvíľku trvá teda, to hej. Som rád, ale... Existujú akože aj zjednodušené verzie, ale nie sú tak kvalitné, že by nám stačil aj videonahrávka napríklad z kamery browsera alebo z telefónu. Tam je problém, že neviete si potom meniť pozadie za tým avatárom, čo väčšina našich klientov využíva práve pri tých videách, takže... Ale technológia ide veľmi rýchlo, čiže smeruje to k tomu, že nebude potrebné ísť do štúdia, ale budeme vedieť urobiť takého profesionálne digitálne dvojča aj z nahrávky z telefónu alebo z webbrowsera. Uh-huh. A ja len môžem potvrdiť, že minimálne teraz, jak som si pozeral tvoj LinkedInový profil, tak to tvoje digitálne dvojča, ak teda to bolo skutočne tvoje digitálne dvojča, nevšímal som si to žmúrkanie, tak vyzerá na nerozoznanie, vyzerá aj znie, proste všetko tam je úplne také reálne, až je to strašidelné. Teda keď si predstavíš, že toto je dvojča digitálne, ale keď sme pri tej strašidelnosti a pri tom žmúrkaní, tak taký zaujímavý koncept, ktorý sa nazýva Uncanny Valley, nie je niečo, toto s niečím, nie je toto Uncanny Valley niečo, s čím sa stretávaš pri takomto avatarovaní? Hej, úplne na začiatku sme mali takýto feedback na to, že vlastne ľudia mali tento Uncanny Valley pocit z toho. Teraz si na to ako keby zvykla, ale ono je to skôr spájené s robotmi, ten Uncanny Valley, hej? A nie úplne s týmito real human avatars, pretože my aj odporúčame všetkým klientom, aby pri tých videách vždy uviedli, hej, že sa jedná o digitálneho avatara, takže aby tam nedošlo nejakému nedorozumeniu. Takže už teraz sa s tým moc nestretávame. Tým, že aj robíme vlastne, že toto reálni ľudia, tak s reálnymi hlasmi, tak nemáme tento problém. Na začiatku ľudia boli takí viac scare. Hej, ale... Ja by som možno doplnila aj pre poslucháčov, ktorí nevedia, hej, že ten Uncanny Valley efekt je skrátka taký, že keď niečo nie je reálne, ale veľmi sa to podobá na reálneho človeka napríklad, tak ľudia majú potom z toho veľa väčší strach, lebo skrátka vidíte, že vám tam niečo nesedí na tom, je tam niečo čudné, aj keď to neviete identifikovať a vlastne to je to, z čoho potom ľudia nepristupujú k tomu úplne pozitívne. Mm-hmm. Lebo ja teda takýto pocit mám, ja som chvíľku skúšal syntéziu, čo určite poznáš. A teda to je podobný program, kde na základe textu teda dáš nejakého avatára si vyrobíš, ktorý ti niečo rozpráva. A ja som z toho bol tak trošku akože, tak nevedel som, ako sa cítiť úplne pri tom, keď to tam rozprávalo. Lebo som vedel, že to nie je úplne prirodzené. Mhm. Takže či akoby predpokladám, že jak postupuje tá technológia, tak a aj tým, že napríklad na vytvorenie tohoto digitálneho dvojčaťa vy akože tak riadne to iterujete, že akoby ten výsledok potom fakt už pôsobí tak o dosť naturálnejšie. Hej, no ono sa to stále približuje. Emócie sú jediný zatiaľ problém, hej, takže to je veľká výzva. Ale práve preto tie use case, ktoré som spomínal, ako sú hlavne nejaké inštruktážne, informačné videá, customer support alebo prezentácie, kde nepotrebujete robiť ako keby show, hej, tak tam to akože má ten sweet spot využitie tých digitálnych avatarov. A možno práve preto toto nebolo zaujímavé pre ten reklamný svet, kde potrebujete mať práve, hej, tie emócie a potrebujete mať dokonalé tieto veci. Čiže, ale zlepšuje sa to, lebo vlastne my pred rokom sme
sme mali, takže ten avatar bol takmer že statický do pol tela, hej, a počas roku už vieme vlastne synchronizovať gestikuláciu rukou, už sa vie hýbať, robí sa na tom, aby vedel reálne chodiť, hej, čiže nebude statický. My máme teraz beta testingu to, že vieme mimikovať konverzáciu dvoch avatarov, že sa pozerajú ako keby over the shoulder, ako vo filme. Mm-hmm. To znamená, že sa dvaja avatary rozprávajú, máte pohľad na jedného zozadu, z druhého spredu a potom ich viete vlastne otočiť. Čiže toto budeme nasadzovať na platforme asi na konci Q2 a budete vedieť takto akože úplne mimikovať konverzáciu, čo je vynikajúce pre sales, trainings alebo pre nejaký customer support. Hej. Takže to dá ešte nejaký ďalší level, hej, že to nie je len nejaký statický človek, ktorý je, že front face na vás hovorí, ale budete môcť ako keby dizajnovať konverzáciu dvoch avatarov. Ináč vidíš, že na tejto statickej vrchnej polke tela si napríklad írsky stepery založili celý svoj biznis. Takže to nie je až také nepoužiteľné, keď na to príde. Stačí, že sa to trošku natriasa. Ale keď už teraz si spomenul pár nejakých takých vecí, ako sa to dá využiť, vedel by si nám trošku aj tak ako praktickejšie priblížiť pár takých use case-ov vzdelávacích, kde ste toto použili a kde prípadne možno, neviem, či vieš aj o nejakých výsledkoch, že ako to zafungovalo, či nie? Mm-hmm. Jeden, čo nie je úplne že vzdelávanie, ale to je taký feedback práve z minulého týždňa. Máme dve univerzity, jednu v Írsku a jednu v Hongkongu. Jedna je medical v Írsku a v Hongkongu je politechnická, kde nás využívajú profesori. Profesori si vytvorili svojho AI avatara, hej? A robili taký test, že posielali takú akože curriculum agendu na kurzy pre študentov, najprv s reálnym videom toho profesora a potom s AI avatarom. A tam urobili taký test, že to AI avatar mal väčšiu mieru engagementu alebo zapojenia študentov ako to reálny profesor, ktorého poznajú. Takýto feedback sme dostali z týchto dvoch univerzít, že tí študenti boli akože by curious po slovensky viac. Zvedaví, áno. Na to, aby videli avatara toho profesora a mal tie väčší engagement z tie videa ako klasické video. Čiže to je a oni vedeli, že to bol avatar alebo nie? V prvom nie a potom v druhom im už to predstavili. Čiže v tom prvom vlastne vôbec nevedeli, že to je AI avatar, lebo robili vlastne také testy v dvoch fázach. Takže a tam bol vlastne tiež feedback, že niektorí študenti presne nerozoznali úplne, že sa jedná o AI avatara. A mňa by zaujímalo, že ten engagement nebol, pretože sa snažili zistiť, že čo je na tom také čudné. Je to možné, že to je týmto, hej, že im tam niečo nesedelo. Hej. Takže, ale tak to je, akože, to je taký feedback z minulého týždňa, že tieto dve univerzity nám dali takúto vec. A hlavne, čo sa týka L&D, tak ako som spomínal, sú to teda tie tréningové videá, kde napríklad Alza nás používa na trénovanie showroom manažerov v 4 štátoch, kde vlastne tvorí také lekcie pre showroom manažerov, vzdelávacie na každej tej lekcii, po každej tej lekcii, keď si prechádza interaktívne s tým avatarom. Čiže ten avatar je ako keby taký digitálny coach. Mm-hmm. Že prechádza si obsahom, interaktívne sa pýta, odpovedá, na konci tej lekcie má vlastne také vyhodnotenie, keď ten avatar priamo z videa ho vyzve na nejaký feedback a testimoniál a ten študent alebo manažer priamo do videa vkladá real-time odpovede. A oni robia aj taký hybridný model, že tam dávajú aj vlastné videá a tam je vlastne ten, dá sa povedať, že tie výsledky sú, my sme robili pilot minulý rok s nimi a teraz pokračujeme ďalej, pretože práve tá interaktivita je tam pre nich veľmi dôležitá, že si vedia sami zvoliť ten spôsob, akým pôjdu v tom obsahu, to svoje vlastné tempo, personalizuje sa im ten obsah, vyhodnocuje a majú teda lepšie výsledky, keď vlastne merali to, akým spôsobom získali tie vedomosti, ktoré je potrebné aj v rámci toho testovania, že my vlastne priamo z toho interaktívneho videa viete otestovať to, že či ten študent alebo showroom manažer pochopil tú tému. Takže zatiaľ toto je veľmi dobrá ukážka toho, že klasické lineárne video, ktoré by malo 30 minút, tak je úplne niečo iné, ako keď idete vlastným
takýmto tempom. A ty si hovoril vlastne, že oni tam vedia vkladať aj svoje vlastné videá ako odpovede. Ako by som si vedel, a možno, že buď to tam už je, alebo je to na ceste, že asi taká tá najlepšia interakcia by bola, že ako sa rozprávam s tým môjim koučom. Hej, že on sa ma niečo opýta, ja mu poviem a on to rozozná a mi na to odpovie. Že už kde na tejto ceste k tomuto cieľu sa asi nachádzate? Toto je inak, akože asi najčastejšia otázka od klientov za posledné obdobie. My to voláme, že real-time avatar. Je to akože feasibilné, je to trocha problém technologický, pretože si to potrebujete mať veľkú spotrebu GPU, pretože si predstavte to, že máte veľmi veľa ako keby tých session naraz, concurrent session, čiže je tam problém, že to video aktuálne trvá nejaký čas vygenerovať, takéto AI video. A pokiaľ by sme chceli robiť ako real-time, tak potrebujeme vyriešiť zopár technologických constraints, alebo teda prekážok, aby sme to vedeli robiť tak, že to budeme ako digitálneho real-time tutora. Čiže je to aj problém s pricingom aktuálne, hej, že vlastne každá session niečo stojí, lebo sa to vlastne generuje. Tak verím, že to vyriešime nejak do konca roka a toto chce veľmi veľa klientov, hej, že takého real-time tutora ako AI avatara. Hej. Ale zatiaľ teda fungujeme tak, že sú to prednahraté ako keby odpovede na základe tých interakcií. Ja by som povedala, že a možno, že dneska to už nie je problém, bo však sú všelijaké softvery aj na rozoznávanie reči a tak, ale že toto by mohol byť ako problém, aby ten avatar, ale to je ten systém, hej, aby správne rozumel, že to, čo som ja povedal napríklad. A vy ste vlastne slovenská firma, alebo slovenská, hej? Takže predpokladám, že u vás slovenčina nie je problém, ale vo všelijakých iných jazykoch, že primárne sú akože angličtina a také tie svetové jazyky, takže potom nás to nerozumie až tak dobre a človek z toho nemá ten benefit, že neviem, že či toto je problém, alebo toto není už problém. To v zásade na toto sú už existujúce nástroje, ktoré vám vedia urobiť text to speech, speech to text, aj analyzovať, hej, ako keby real time a zistiť ten intent, alebo to, že čo ten druhý človek sa pýta a zase ešte GPT si viete už teraz konverzovať, hej, so štvorkou, takže vo viacerých jazykoch. Problém je s generovaním videa aktuálne, hej, že v takej kvalite, ako robíme my. Keby sme robili 2D avatárov, tak to nie je problém. Tam to vieme robiť real-time, takých tých herných. Aj keby ste vlastne asi, že iba zvuk generovali, aj to by bolo v pohode. Zvuk sa dá generovať real-time. Hej, čiže áno, to sa dá, ale tieto AI avatary, ktorých my máme, tých human-like, tak aktuálne musíme vyriešiť tento problém, ale robili sme pre nejaké ukážky a nejaké piloty pre klientov, ktorí chceli využiť túto funkcionalitu s 2D avatármi, kde to nie je potrebná taký výkon GPU a vie sa to generovať reálne. Čiže môžete mať, nazvem to, že takého kresleného vektorového avatára, ktorým sa viete rozprávať real-time. Svojím spôsobom je to kamarát na telefóne, aj keď je tam, má tam obrázok a ktorý sa chýba. Tak to je brutál, že si vravel, že už do konca roka teda očakávate, že toto prelomíte. Robia na tom viacerí firmy, takže čakáme, kto prvý to urobí tak, aby to naozaj fungovalo. Lebo sú samozrejme nejaké pokusy, len je tam veľká časová latencia. To znamená, že nie sú tie odpovede úplne že plynulé, alebo práve kvôli tomu, že to musí presvišťať viacerými nástrojmi. Takže ešte samozrejme je teda aj problém to, že ak je tam veľký trafik, tá WebRTC technológia cez browser a tak, takže je tam viacero vecí, ktoré sa ale predpokladám, že vyriešia. Takže bude možné mať aj live coacha alebo nejakého tutora, s ktorým sa budete reálne vedieť rozprávať real time. Tak to si viem predstaviť ako pre vzdelávanie ako veľmi užitočná vec, lebo tiež sme sa už viackrát rozprávali o takých tých aj kurátoroch vzdelávania, aj takýchto koučoch, že vlastne to má človek také personalizovanejšie, že je fajn, keď má človek niekoho, koho sa môže opýtať, že nemusím to teraz hľadať, nemusím to písať, že stačí sa opýtať a človek, čo to vie, ktorý to vie, že mi odpovie, je to také prirodzené. Tak by som sa spýtala kolegu. Ale tam vlastne ako veľkú službu urobili práve tie LLM-ka, teda veľké jazykové modely, že akoby to bola tá podľa mňa hlavná bariéra, ktorú bolo treba preklenúť, tá inteligenčná v veľkých úvodzovkách a že potom všetky tie ostatné sú také ako, že už existujúca technológia, ktorú len treba trošku vymakať, aby bola, povedzme, efektívnejšia. Áno. To, že sa môžeš s niekým rozprávať.
tomu mám možno doplňujúcu otázku, že jedna vec je generovať avatar, hej, že generovať video, ako to vyzerá a tak. A druhá vec je ten obsah za tým. A ten obsah za tým je to, čo vlastne tiež generujete vy, akože vaša platforma, alebo to toho nejak vstupuje klient a možno nejaké iné komerčné nástroje? Okay. Väčšinou to s klientmi prepáme cez tzv. API na ich vlastnú knowledge base. Hej, lebo tí klienti majú vlastné knowledge base, prípadne využívajú nejaké on-premise servery, kde majú knowledge base. Čiže nie je to v našej platforme, sa netvorí to na pozadí, ako si Lenka povedala, ale väčšinou to teda prepájame priamo s nejakými nástrojmi tretím strán, odkiaľ sa vlastne potom generuje ten obsah. Hej. Ale musím povedať, že zase väčšina klientov používa náš nástroj, takže priamo si napíše ten skript u nás, vygeneruje video, takže ale vieme to realizovať aj automatizovanie. Hej, pokiaľ by to niekto chcel, že úplne zautomatizovať celý proces vytvárania videa bez toho, že by išiel do našej platformy. A teda keby sme sa ešte k tomu vrátili, že toto je to, čo si hovoril, že teda využívate na také ako keby rozhovory, že je to taký ten nejaký osobný tutor. Potom si spomínal, že keď sú napríklad tí dvaja avatary na, napríklad na tie sales tréningy, že sa dá ako keby odsimulovať nejaký rozhovor alebo niečo také. A že na čo sa ešte v takom vzdelávaní využívajú títo avatary? Hej, toto je, je to skôr oblasť HR, čiže je to interná komunikácia, kde vlastne tiež za posledné obdobie sme robili veľmi veľa CEO z veľkých firiem, ako je Coca-Cola, Unica a CME, ktorí to využívajú na internú komunikáciu, a teda HR, a či už v rámci skupiny alebo celej firmy. A potom HR v zásade na samotný ako keby onboarding napríklad nových zamestnancov. To je veľmi dobrý use case, kedy vlastne viete úplne zautomatizovať a personalizovať ten onboarding nové zamestnanca práve týmto video session s jednotlivými ako keby časťami si prechádza ten nový zamestnanec, hej, a brutálne sa znižuje čas a náklady na onboarding nového zamestnanca práve použitím interaktívneho videa a avatarov a hlavne potom lokalizácia. Hej, keď máte zamestnancov, ktorí hovoria 3-4 jazykmi, tak viete veľmi jednoducho vlastne lokalizovať video obsah cez našu platformu, len dáte vygenerovať videa v španielčine, v taliančine. Takže onboarding je ďalšia vec. A, hej. A customer support. To je ďalšia vec, kedy vlastne využívajú avatarov napríklad priamo na web stránke Veolia, čo je vlastne utility spoločnosť, to má ako customer support videobota, ktorý vlastne odpovedá na také najčastejšie otázky. Čiže vás prevádza interaktívne FAQ, hej, a v prípade, že už dojde nakoniec nevám poradiť, tak je tam vlastne handover na live agenta. Takže vám robí vlastne takú predfiltráciu a odbremeňuje zákaznícke centrum od tých najčastejších otázok. A vlastne na to využívajú AI avatara, ktorí vlastne interaktívne prechádzajú vlastne video chatbotom. Takže to, čo robil doteraz textový chatbot, áno, teraz presne, robí presne normálne chatbot s ksichtom. Áno, ksichtom. Však ja som doteraz prekvapený pri komunikácii s niektorými bankami. Tak oni majú práve akoby takéhoto, že ti normálne zavolá robot a vybaví to všetko s tebou robot, hej, ty povieš nejaké kľúčové slovíčka a v zásade on ti aj ako všetko odpovie. Ako, asi by som sa s ním nevedel úplne normálne porozprávať, ale je to taká zvláštna, zvláštna vec. Mi to pripadalo, že to je ešte trošku ďalšia dlhšia budúcnosť. No ale povedzme, keď sme pri tej budúcnosti, hej, takže bavili sme sa o týchto osobných tútoroch, povedzme, čo by bola byť dobrá vec. Ešte nejaké zaujímavosti, na ktoré sa môžeme tešiť, alebo sa ty tešíš, povedzme, z toho technologického hľadiska, lebo však teraz, jak sa roztrhol vlastne pytel s týmito všelijakými AI nástrojmi, tak čo sú také finty, ktoré v dohľadnej dobe by ste možno chceli začať používať? No, máme tak v pláne robiť taký marketplace pre AI agentov, tak to nazvem. Čiže už som posunul avatara do roli agenta. V zásade agentov si viete aj teraz vytvoriť na platforme GPT, kde vlastne im dáte nejaký cieľ alebo účel, čo majú tvoriť a vykonajú to za vás. A my by sme vlastne tomuto chceli dať face a voice. Hej, čiže vlastne ako taký Jarvis? Áno, presne Jarvis. Čiže vlastne si vyberiete na našej platforme agenta, prípadne to bude váš custom AI avatar, kde mu priradíte, že aké má mať vlastnosti a čo má vytvárať, čiže nejaké role a role pôsobnosti. A tento AI agent bude pre vás vytvárať, bude vám bukovať veci, alebo čo, ale teda my sme vlastne ako keby ďalší layer nad ChatGPT, kedy vlastne dáme tomu face a hlas. Takže toto je taká vec, ktorú by sme veľmi radi urobili.
A už existujú samozrejme také agenti, či už virtual influencers, to je akože veľký market, alebo virtual girlfriend, hej, že neviete si takto prenajať vlastnú girlfriend, je to obrovský market. Tu by som možno spomenul jeden use case z Ameriky na Snapchat influencerka, ktorá mala 2 milióny ľudí na Snapchate, tak vlastne si vytvorila svojho digitálnu dvojničku, digital avatara v aplikácii a inkasuje si $1 za minútu od ľudí, ktorí sa s ňou komunikujú. Hej? A ona tam vlastne, celý ten avatar bol naučený na jej typ komunikácie, čiže posiela im fotky a vyjadruje sa tak ako ona a zarába $70,000 týždenne. Hej, je avatar. Hej? A on, takže že viete vlastne vytvoriť svojho takéhoto agenta a využiť to na týchto... A samozrejme, virtual influencer je veľký market. Tí už vlastne boli ešte pred ChatGPT, hej. Takže toto je taká vec, ktorá nás možno čaká, že bude mať každý z nás vovačku zo pár agentov, ktorí budú mať nejaké úlohy. To už ľudia nikdy nevytiahnú pety z domu. Už nebudú mať najmenší dôvod. Budú mať všetko vovačku. Teraz som videl dokonca film Dream Scenario s Nicolasom Cageom, celkom zaujímavý, že kde boli už nielen takýto virtuálni, ale normálne, že dream influenceri, teda dreamfluenceri, že ťa nejakou technológiou zázračnou ťa vo sne ovplyvnili a to už trošku si ďaleko ideme do budúcnosti. Ešte mám jednu takú ďalekú dolu, Matúš, je to viac, nazviem to, že morbidné, ale tak každý si môže na to urobiť názor. No, toto bolo ešte pred úrovňou alebo pred levelom ChatGPT, volal sa to, že replika, ten nástroj, kedy ste si vlastne mohli vytvoriť repliku niekoho z vašej, kto odišiel, alebo teda zomrel z vašej rodiny, hej. Na základe histórie komunikácie s ním, fotiek, videí, vlastne ten AI nástroj vedel ďalej s vami komunikovať, ako keby zo záhrobia. A teraz sa už to samozrejme dostalo do úrovne, že už to môže mať svoj face. Takže je to vlastne tiež AI avatar, niekoho z vašej rodiny, ktorý už nie je s vami a vy naďalej môžete s ním komunikovať s tým, že on má stále ten tón hlasu, ten spôsob vyjadrovania. Pýta sa vás tie otázky, na ktoré ste boli zvyknutí. Takže toto je ďalší spôsob využitia ako keby AI avatara a AI technológie pre toho, kto by takúto niečo chcel využiť. Hej. Tak som to spomenul. To je zaujímavé. Toto sa mi celkom páči. Akože... Ja som tak v pomýkove, že či by som to chcel alebo nechcel využiť, hej, lebo no, samozrejme, že proste človek sa chce s takými to... Ono to začalo svojimi... ako textový chatbot, ale vlastne oni to už potom ako generative AI došla do toho hype, tak vlastne už teraz máte možnosť vytvoriť aj jasné, reálne toho človeka. Čiže ostane stále s vami v komunikácii. Hej. Tak, a toto si viem predstaviť, že bude veľký market. Neviem, ja som k tomu tak trocha skeptická. Ako verím, že ľudia by to chceli, len mi to príde, že... Ale nie sme v tej dobe, hej, že možno 10 rokov to budem vnímať úplne inak, ale mi príde, že zatiaľ, akože ľudia sme nastavení, že keď zomrie niekto, koho máš rád, tak proste potrebuješ sa za nejaký čas proste posunúť ďalej. Ako nechceš úplne zabudnúť, ale keď toho človeka máš vlastne stále pri sebe, môžeš sa posunúť ďalej, že... Či to není ako keby, že predlžovanie... Ale tak ty si zvolíš, že či budeš s tým komunikovať, vieš, ty, to je akože, ty si musíš tlačiť to tlačidlo, aby si sa chcela rozprávať. Hej, hej. Takže on ale niekedy človek nevie, čo dostane, keď stlačí tlačidlo. Ale no preto som vravel, že ani ja si nie som istý, ale viem si predstaviť, že strašná spústa ľudí by toto vedela využiť. Hmm. Aby to vedela, chcela využiť určite. No a keď sme ale ešte pri tom vzdelávaní a ešte to, čo si aj ty spomínal, vlastne, že sa to používa aj na tú internú komunikáciu alebo onboarding. A to sú také moje ako, že chápem, že ten CEO a ak to ide o to, že to povie v inom jazyku a tak, tak je to fajn. Na druhej strane mi to príde, že či ten efekt toho, že ten CEO ti niečo povie a že teda ti venuje ten čas, že sa ti prihovorí, že či ten čas nie je dôležitejší ako ten jeho obraz. Hej? Že keď to ako keby outsourcuje niekam inám a vlastne môže si nakedrovať hodiny, ktoré neexistovali, to znamená, že čas už nie je tá dôležitá vec, hej? Že nie je to tá výnimočná komodita, ktorú má ten človek, takže či potom to má rovnaký zmysel pre tých ľudí, hej? Že vedia, že je to ten avatar a nie ten človek. Že ten človek vlastne nevenuje čas, ale im poslal nejaké memo v podstate. Hej, rozumiem. No ono, akože inak by to poslal v PDF-ku alebo v e-maili. Hej, čiže pozrieme sa možno na ten formát, hej, že
asi aj ten PDF report nepísal priamo on, ale nejaká asistentka. Takže skôr by som sa pozeral na to, že je to forma, ktorá je možno viac pre tých ľudí zaujímavejšia, keď im to pošle nie ako PPT prezentáciu alebo PDF alebo e-maily, ale pošle im proste video, ktoré môže byť teoreticky personalizované, hej, to je len vloženie mena ako variable. Takže myslím si, že formát je zaujímavejší, ale áno, toto tam ostáva, ako si povedala Lenka, že tým ľuďom boli jasné, že to je vygenerované takto a že ten čas nebol priamo ním venovaný. Aj tak to väčšinou robia asistenti. Hej, ako tak podobné je to, ako keď príde človeku personalizovaný e-mail, že dobrý deň, Elena, tam je napísané a ja viem, že to niekto napísal raz a potom sa to tam z dalo. Z nejakej databáze vytiahnuté jedno slovo a všetko ostatné rovnaké, jak pre všetky. Hej. Ale viem si predstaviť zaujímavú situáciu, že povedzme si z všetkých takýchto možných onboardingov a tréningov zvyknutý na to, že CEO nejakej veľkej medzinárodnej spoločnosti sa s tebou rozpráva po slovensky a potom ho stretneš na nejakej firemnej akcii a prihovoríš sa mu po slovensky a on nebude mať čaj. Mm. To môže byť sranda. Ešte možno zaujímavá vec je, vlastne som to spomenul už aj pri tom L&D a pri HR, a že vlastne viete využiť tie, nazvem to, že advanced functionality, že priamo z videa si viete zobrať feedback. Čiže keď ten CEO vlastne komunikuje nejakú tému, nejaký green report alebo niečo, tak vie v rámci toho videa, či už na konci alebo v priebehu, požiadať toho diváka o feedback a takto vlastne zozberiať real time z toho videa nejaký feedback od zamestnancov. Hej, čiže to sú práve tie interaktivity v tom videu, že to nie je klasické 5-minútové video, ale viete urobiť interaktívne. A vedia vlastne takto nejakým spôsobom zbierať aj nejaké správanie tých zamestnancov. Čo znamená, že ako napríklad niekedy, že keď človek je na webinári a niekto niečo rozpráva a potom tam dá nejakú tú poll, ako sa to povie, anketu alebo niečo také, že ľudia môžu niečo napísať alebo vybrať, hej, a že vlastne on to tak vie aj zosumarizovať. No, hej, u nás sú vlastne všetky možnosti, že my to voláme, že prompt modul, že to sa vloží do videa a tam sa vám vlastne zobrazí, že chcete poslať video, audio, text alebo file. Čiže všetky tieto 4 veci môžete priamo do videa vložiť a to dojdu tomu užívateľovi. Čiže viete mať takto veľmi rýchlo feedback na ten video obsah, ktorý ste niekomu distribuovali. A potom sa ten feedback je, že má si to pozrieť človek, alebo je tam tiež aj nejaká za tým AI, ktorá to vie zosumarizovať, že čo títo ľudia vlastne povedali. Ide to priamo do inboxu, ale viete na to napojiť ChatGPT, ktorý vám urobí sumár tých feedbackov. Hej, čiže toto veľmi uľahčuje ten LMM nástroj, takže dá sa urobiť rýchly sumár tých feedbackov z toho videa. Akože sú to zaujímavé veci, ja ako rozmýšľam. A ty si hovoril, že vlastne na toto aj používate, že ľudia, ktorí takýchto digitálnych avatarov používajú aj na takéto ako kvázi internú komunikáciu, že už máte od nich nejaké feedbacky, že ako to tí ľudia brali? Hej, pri tých pilotoch je to také, že tí ľudia si musia na to zvyknúť. Hej, že dosť pomáha to, ak je tam ten avatar ako custom, čiže je to niekto, koho poznajú. Mm-hmm. Tak to tomu trochu pomáha. Je to asi možno podobné ako s tými profesormi, čo som spomínal, že je to taký, že zvedavosť tých ľudí, ako keď použijú nejakých tých, ktorých máme zabudovaných v platforme. Takže toto sa s niektorými klientmi stalo, že najprv používali v pilote tých zabudovaných, ktorých máme, a potom sa robili custom avatara a tá miera zapojenia sa zrazu zvýšila. Mm-hmm. Hej, čiže tam to bolo vidieť, že ak je to niekoho, koho poznajú, tak tá miera toho zapojenia do toho videa aj vlastne interaktivity bola o 30-40% vyššia, ako keď použili nejakých neznámych ľudí. Ja som tiež videla, že viaceré nástroje pridávajú ako keby funkcionalitu takého akože, že tvorba nejakého videa, že majú tam tých svojich, ale avatarov nie, že človek si spraví custom avatara. A tiež som tak rozmýšľala, že čo mne sa tam zdá ako keby výhoda, jediná oproti tomu, že je to text, že už má si zvyknutý skôr, že počúvať alebo pozrieť si to video, že trocha ako keby odchádzame od toho čítania textu. Ale že väčšinou, keď mi niekto niečo vysvetľuje, hlavne ako keby v takejto nejakej vzdelávacej sfére, tak ten element toho, že mi to niekto hovorí, ako keby pre mňa je dôležité, že je to ten človek, ktorý tomu rozumie, že tomu hovorí. A že keď to hovorí hocikto, tak potom asi je to hlavne o tej forme skôr, ako o tom, ano. Že ten človek niečo prináša.
Určite, no samozrejme aj pri tvorbe tohto video obsahu treba samozrejme dodržiavať tie princípy, ktoré sú pre learning and development dôležité pre tvorbu akože inštruktážnych videí alebo vzdialovacieho obsahu. Takže pokiaľ to bude, že máte 50 stranové PDF-ko a teraz to dať do videa a iba to skopírujete, tak to samozrejme nemá význam. Treba to dať do nejakej štruktúry, ktorá však video kontentu samozrejme hodí. Takže hej, tam používajú, čo viem, ten Meyer principy pre multimédia, to je nejaké známe asi pre vás, hej, ale ja som sa to dozvedel od klientov. My sme o tom jednu epizódu. Od klientov, čiže samozrejme je veľmi dôležité, aby sa tam dodržiavali tieto veci, lebo to potom pridáva tomu value a samozrejme to má veľký vplyv na efektivitu toho videoobsahu. Takže nie je to úplne jednoduché pre to, že teraz zrazu nejaký textový dokument, iba zobrať skript a vygenerovať video a treba tam dávať nejakú štruktúru do toho. Hej, niekedy sa dá napríklad použiť len voiceover, že dáte preč avatara a vygenerujete si len voiceover a na pozadí máte len nejaké dôležité pointy a ten voiceover vám k tomu hovorí, čiže aj tieto možnosti sú. A vzdelávači nebudú mi co žrať. To si myslím, že nie, že vždy tam je potrebné práve ten human supervising predtým. Takže Zatiaľ. Hej, akože keď si sa tak človek pozrie, že mám 50 stranové PDF, dám ho ChatGPT, nech vyťahne z toho dôležité myšlienky, sumár, nech pripraví scenár a potom to pošlem k vám a vy urobíte digitálneho avatara, čo to všetko povie, no tak ako... Áno. Mohlo by to byť teoreticky celkom rýchlo, no, spravené. Kvalita, neviem, ešte to nemáme natoľko odskúšané, že nakoľko naozaj ten človek dá tomu pridanú hodnotu, okrem toho, že teda skontroluje, že či je to správne. Ale... Sať asi stále udržiavame tie ilúzie, že ten human touch je tam to najdôležitejšie zo všetkého. A zatiaľ asi aj je, ale... No hlavne, ak sa jedná o fakty, hej, že tam naozaj treba dávať pozor na to, aby tá umelá inteligencia si úplne nevymýšľala, lebo keď chceme niekoho niečo naučiť, tak asi by bolo fajn, keby to bola pravda. Tak toto snad sú nejaké zákony, ktoré práve, viem, že práve pri vývoji toho AGI akoby sa dbá práve na tieto princípy, ktoré by mali byť akoby zachované, akože proste, ja neviem, pravda a nejaké proste základné dobro medziľudské, aby proste tá umelá inteligencia neviedla k nejakým tragickým následkom. Tak. A myslím, že aj ty si to spomínal, nespomínal si, že vy tiež ako keby sa riadíte nejakými týmito pravidlami? Áno, áno. Sme povedať, etickými. Sme aj v také asociácia Content Authenticity, ktorá je v Londýne. Tam sú vlastne väčšina týchto nástrojov, ktoré generujú nejaký, alebo sú teda v generative AI oblasti. Tam musíme splňať nejaké podmienky, ako som spomínal, tú moderáciu obsahu. Rovnako musíme mať consent, čiže vlastne súhlas ľudí, ktorých spracovávame, digitálnych avatarov a rôzne takéto podmienky. Čiže hej, je tam teraz veľký dôraz práve na tú security oblasť, aby sa nezneužívali tieto nástroje. Tým, že my máme väčšinu klientov ako B2B, tak pre nás je to troška jednoduchšie, hej, že tam nemáme veľmi veľa takých ľudí, ktorí by chceli riešiť nejaké deepfakey alebo takéto veci, ale treba si na to dávať pozor. Aj, akože tak viem si predstaviť, lebo veľakrát to je vlastne ako keby jeden z tých spôsobov, ako sa dostať s citlivými informáciami sociálne inžinierstvo. Veľakrát to je, že niekto sa snaží napodobniť buď nejakého šéfa, alebo tak, že keď je to väčšia firma, tak tam si viem predstaviť, že niekto by mohol si dať tú prácu a vyrobiť deepfake. To už naozaj, že už nedávno to bolo len také, že s telefónom niekto zavolal a to by ste si mysleli, že no tak teraz už, že to by som sa neodvážila ako ten zločinec, aspoň ja nie. Oni sa odvážili a sa im to podarilo, tak ešte keď bude video a budú ho vidieť a bude to rozprávať, no tak to môže byť celkom presvedčivé. Ale teda možno, že to pribudne vlastne do tej informačnej bezpečnosti, že dávať pozor, máš murkanie napríklad. Vždycky si hovorí. Dobre, a ešte sú nejaké teda zaujímavé aplikácie týchto digitálnych avatarov vo vzdelávaní, alebo možno, že aj mimo vzdelávania, keď... Akože objavili sa samozrejme ešte aj ako keby marketingové veci. To robila práve tá zmienená syntézia, robila s Messim. A to znamená, že z Messi urobila avatara, ktorý vedel rozprávať 7 jazykmi a vlastne bola na to urobila landing page, kde vy ste napísali ako keby meno svojho priateľa a Messi vlastne pozval
vás osobne s vašim menom a vášho priateľa sledovať futbalový zápas. Hej, čiže vám urobil personalizované video, mohli ste si vybrať v akom jazyku a to vám poslal pre vášho priateľa. Čiže sú možné aj ako keby takýto typ marketingu. Hej, a potom, čo som spomínal, videotransfer je zaujímavá vec, ktorú budeme mať tiež v našej platforme oni dlho, že máte existujúce video a potrebujete ho preložiť do iného jazyka. Hej, takže vlastne na jeden klik si viete preložiť angličtinu do španielčiny alebo opačne aj s lipsynkom. Takže toto je zaujímavé, že ak máte existujúci videopsa, hej, nejaký keynote niekoho, tak viete vlastne na jeden klik urobiť preklad tohto videa do jedných zo... Aktuálne to bude 7 jazykov, ale takto sa bude rozširovať. Ale to znamená, že ono si to načíta toho človeka vlastne áno. z toho videa sa naučí toho človeka a podľa toho urobí lip-sync tým iným jazykom. Áno, urobí lip-sync a urobí automatický klon hlasu v tom danom jazyku. Hej, čiže... Ale teda mali by to byť ľudia, ktorí sa ako keby že pozerajú dopredu, ako si povedal, že keynote, že asi to nepreloží, že film, hej, že kde ľudia chodia. Sa... No, akože toto už robia tiež ďalšie startupy, ktoré ohrozujú Hollywood, hej, že vám robia vlastne lip-sync... lip-sync filmu, ale celkom dokonalý, čiže toto nie je naša akože úloha, ale napríklad rozhovor dvoch ľudí, ktorí sedia, hej, alebo tak to vieme akože urobiť tak, že to bude celé preložené do automaticky ďalšieho jazyka. A inak je to zaujímavé, že neviem, že prečo by tento preklad ohrozoval Hollywood, akurát si dá možno tých voiceover artistov alebo tak umelcov, ale akože však tí, čo to nahrajú, aj tak to nahrajú len v jednom jazyku. Hej, hej. A neboj, za chvíľu už budú také deepfakey, že proste Tom Cruise konečne môže odísť na dôchodok. Keď už bude Mission Impossible 28, už sa to konečne premenuje na Mission Possible, keďže to furt vychádza. Takže treba posúvať hranice. Neviem, či sa na tú budúcnosť vlastne tešiť, alebo sa aj báť, lebo... No, tak je to také, no, proste. Ja, akože, keď toto všetko počúvam, tak chápem také tie... Akože, donedávna možno sme si mysleli, že to je také, akože, starí ľudia už nie sú moc takí flexibilní a tak, že proste, ježiš, tá dnešná mládež a toto všetko a za nás to bolo takto a aké to bolo krásne. Ale chápem, že proste ako ľudia majú nejakú... Napriek tomu, že ja osobne sa považujem za človeka ako veľmi otvoreného nejakým zmenám, ktoré viem, že nutne musia nastať, či už technologické alebo spoločenské, tak proste niekedy sa tak trošku akože zarazím, že... Jak to bude? Čo ja viem? Asi stárneš. Teším. Asi je to len tým, že stárnem. Si mi teda pripomenul, Matúš, teraz ešte jeden use case, ktorý je síce v Ázii, čiže je to väčšinou Čína, Japonsko, Korea, kde je veľký problém loneliness starších ľudí. Že nemajú nikoho a samozrejme oni sú teda digitálne aj oveľa ďalej a začínajú využívať v seniorných zariadeniach práve AI avatarov, ktorí sú akože na voice enabled, čiže ten starší človek sa vie s nimi rozprávať a oni sú vlastne ako keby AI companion, čiže taký spoločník a majú ho na izbe, majú ho kdekoľvek a reálne to je rozšírené práve v Číne, v Japonsku a v Koreji, že to pomáha proste na loneliness, čo je akože celkom veľké issue, hej, takže ja viem, že v Japonsku akože už sa dávnejšie takéto veci riešili, že práve ešte tí roboti, ktorí majú proste úplne tváre, ako keď ich nakreslí malé dieťa, tak už takýto sa práve používali na takýto companionship. Tak ja keď si dieťa kúpi, teda keď dieťaťu kúpiš, takéto, alebo také šteniatko, ktoré proste, akože tá plíšák samozrejme, ktorý šteká a chodí, a dieťatko je z toho úplne tak proste viem si predstaviť, že no, zaujímavé, ale vravím, čo z toho vyplynie pre nás vzdelávačov, to je teda otázka, ale myslím si, že ako bez ohľadu na to, že ako to bude vplývať, povedzme, na kariéry naše, tak je minimálne dobré to, že to pomôže tým, ktorých sa snažíme vzdelávať, sa vzdelať lepšie. Takže ako v najhoršom, keď už nám nezostane nič iné, tak aspoň si povieme, že no dobre, proste predbehlo nás to, lebo je to lepšie. No a my ideme ďalej, nájdeme si novú prácu. Ako ja by som povedala, že ako pre vzdelávačov je tam celkom dosť veľa príležitostí. Že ako si aj troška uľahčiť prácu, aj naozaj to vylepšiť, lebo my už celkom dlho rozprávame o tom, že pre človeka je najlepšie ako keby také personalizované vzdelávanie, že aj tak je
toľko sa toho deje vo svete, že aby sa ľudia nemuseli učiť zbytočnosti, aby sa učili naozaj to, čo im pomôže. A to je rôzne pre všetkých zamestnancov, že nie sú dva zamestnanci, ktorí sú rovnakí, že by mali rovnaké myšlienky, vedomosti alebo aj potreby. Takže toto personalizované vzdelávanie je podľa mňa jedna z tých vecí, ktorá môže pomôcť všetkým. Áno, to je podľa mňa akoby najbližšie, najvýraznejší krok, ktorý sa môže uzdiať vďaka týmto technológiám, personalizácia. Lebo doteraz to prakticky nebolo možné, pokiaľ si nevyrobila proste 10 000 rôznych kurzov pre 10 000 rôznych zamestnancov. Ako takže robilo sa ako to minimálne to... po skupinách, hej, že tejto skupine napríklad manažerom dáme taký kurz a ostatným zamestnancom dáme taký, že ktoré mali trochu rozdiely, ale stále to bolo len... Ale to bola taká akože skôr grupizácia, než personalizácia. Takže... A, tak sa to dalo. Takže... Aj, no. Aj keď sme to nazývali personalizáciou. Ešte tým dôležitým je, to som vlastne spomínal opäť na začiatku, je tá efektivita tej tvorby. Ak sa rozhodnete mať tam video content, tak naozaj je to brutálne šetrí čas a peniaze. Hej, tým, že vlastne viete vytvoriť content z textu, lokalizovať ho, nepotrebujete žiadne štúdia, žiadne ďalšie veci. Keď dojde k zmene obsahu, len prepíšete a dáte vygenerovať nové. Čiže toto zefektívnenie práce, podľa mňa, tým manažerom L&D, ktorí využívajú video content, je brutálne pre nich. Hej, a veľa ľudí možno aj argumentuje tým, že tak samozrejme, keď to ľudia nahrajú, tak to bude lepšie, ale ako hovoríš, tak je to oveľa časovo náročnejšie a to sú tie veci, ktoré možno, že by sme mali naozaj nechať pre ten Hollywood, že keď chceme nejaké umelecké dielo, hej, že chceme zaujať tých ľudí a zapôsobiť na ich emócie alebo niečo odkomunikovať, také akože... také iné, ale že veľa toho vzdelávacieho kontentu je také, že niekedy to má životnosť jeden rok a potom koniec. Že tak, aby sme toto mali hollywoodskú produkciu, kvôli tomu tiež asi úplne nedáva zmysel. Hej, hej. No a nie každý vzdelávač je akože ready to shoot, hej, čiže nie je povedzme komfortný a nahrávať sa sám, ale hej, ale takže no toto samozrejme nie každý je na toto OK. Avšak presne to, čo si spomínal na začiatku, že toto, že ľudia niektorí proste buď nemajú to prostredie na nahrávanie, alebo to nevedia robiť, alebo tak, tak my sme ako x krát v kurzoch zažili také, že proste, ja neviem, nejakí ľudia z nejakej firmy sami seba nahrávali, alebo kľudne ich aj nahrával niekto, kto ako vedel točiť to video, ale tí ľudia nevedeli rozprávať, nevedeli nič. Takže ako viem, že ako pre tento use case je to úplne brutálna pomocka aktuálne. A ono je to celkom ešte nové, ale stretol si sa aj s tým, že keď sa vyrobí ten custom avatar a vyrobí sa napríklad pre nejakého človeka, ktorý je vlastne zamestnanec tej firmy, že ako tie firmy si potom poradia, vlastne ono by sa dalo povedať, že to svojím spôsobom spadá pod GDPR, keďže je tam tvár a hlas a vlastne ako keby nejaké tieto údaje, že keď ten človek odíde z tej firmy, tak čo potom tie firmy vlastne robia, alebo tam sa podpisujú nejaké zmluvy, že sa to môže ďalej používať, alebo... A akože väčšinou to riešia interne práve, hej, čiže pre nás je vždy dôležité len ten konsent toho konkrétneho človeka, či my vtedy ani neriešim úplne, že firmu, ale priamo toho človeka, my musíme mať konsent od toho človeka, ale mali sme tieto prípady, kedy bol vytvorený aj avatar a ten zamestnanec tam už nerobil a museli to vyriešiť oni interne nejakým legálnym procesom, aby ho oni už potom ďalej nemohli používať. Čiže áno, je to jedno z issue, ktoré treba mať na mysli. Hej, takže... A potom, keď napríklad takto, že povedzme, že je tam nejaký zamestnanec, hej, že napríklad, hej, že ja by som natočila, ja neviem, teda natočila, ako vyrobilo sa, aby sa so mnou 50 videí a teraz ja odídem a povedzme, že Matúš nastúpi na moje miesto a vyrobíte mu tiež avatara, že je tam potom nejaký jednoduchý spôsob, že vymeníme toho avatara, že máte, že vy tie zdrojové súbory alebo si ten klient si necháva tie skripty alebo dá sa to len tak nejak, že vymením tohto avatara za druhého. A vymeniť avatara sa dá veľmi jednoducho, ale tie videá treba vlastne znova vygenerovať s tým avatarom, čiže ten prístup vlastne do tej platformy má klient, nie my, a všetky tie údaje má tam, takže vlastne len pregeneruje s novým avatarom ten video obsah. Takže je to jednoduchá práca, ale teda je to potrebné urobiť znova. Aj hej, to sú video, takže... Dobre, ako nenapadajú mi popravde žiadne ďalšie otázky, ako myslím si, že máme na zamyslenie a na to, aby sme sa pozerali dopredu na možno svetle, možno to máme zajtrajšky v niečom, tak máme dosť vstupov. A možno je ešte niečo také, že čo by si rád povedal poslucháčom, možno svoj pocit z tejto celej situácie. A tým nemyslíme tvoj sales pitch, samozrejme, ale... No ja som spomínal, že my sa celkom tešíme na to, že ten vývoj ide exponenciálne, takže nám to akože veľmi pomáha
A pre nás tie dve výzvy, čo som hovorila, to je vlastne to real-time, real-time avatar, ako také hlavná kľúčová vec, čo veľmi veľa klientov chce. A potom tí AI agenti. Takže to sú možno také dve veci do budúcna, ktoré môžu byť zaujímavé pre každého z nás, že si vytvorí nejakého vlastného agenta, bude ho používať, ako je aj avatara. No a potom stále vlastne rozširujeme ako keby funkcionality v platforme, ktorú využívajú teda L&D, hlavne tie interaktívne funkcionality a to väčšinou je to nejaký feature request, že priamo od klienta dojde, že toto by sme potrebovali. Takže aktuálne sa vlastne vyvíja aj tá samotná platforma preto, aby ste si vedeli nadizajnovať celý ten interaktívny kurz s lekciami, s kvízmi, so scorem exportom a so všetkými týmito vecami. Takže to je ďalší taký posun, ako keby aj technologický. No. A ty si povedal, že to nás čaká v budúcnosti, tak to je tak, že rok, dva, hej? Áno, no, ten čas sa teda veľmi, veľmi skracuje. To, kedy si sme sa rozprávali o tom, že to je v budúcnosti, tak sme si mysleli tak 10-20 rokov minimálne. A teraz je ako rok maximálne, lebo akože po mesiacoch sa to mení. No, každopádne, ďakujeme ti veľmi pekne, teda, že si nám takto pootvoril dvere do budúcnosti a dal nové food for thought, ako sa u nás na dedine hovorí, aby sme si mohli zapremýšľať o tom, že ako rýchlo by sme mali začať uvažovať nad nejakou novou kariérou prípadne. A vy, milí poslucháči, ak ste sa dopracovali až sem, tak vám ďakujeme samozrejme. A nezabudnite, že ak to moc nežmurká, je to pravdepodobne digitálne dvojča. A samozrejme, kontakt na nášho hostia nájdete ako vždy na našej stránke elearnmedia.sk/podcast. A nezabudnite nás tiež sledovať na našej LinkedInovej stránke eLearning žije a podielte sa s nami o vašu predstavu alebo možno obavy z budúcnosti. A nezabudnite tiež samozrejme zdieľať túto a všetky ostatné epizódy nášho podcastu so všetkými vzdelávačmi, ktorí nám rozumejú, nech už sú kdekoľvek. Nuž a my sa už teraz tešíme na stretnutie s vami opäť o 2 týždne. Do tej doby sa majte krásne. Ďakujem za pozvanie. Dovidenia. Majte sa. Pá, majte sa. Ahoj, my ďakujeme, že si prišiel každopádne do našej virtuálnej obývačky.